Trhne sa to ťažko hodnotiť. Som veľmi sklamaný, nahnevaný. Neviem vlastne ani opísať svoje pocity, aké mám. Je to zvláštne, lebo sme išli do toho zápasu s jasným cieľom zvíťaziť a sme ho nezvládli a máme 0 bodov, takže tie pocity sú strašné a neviem ani opísať ten zápas. Bojovali sme slabo, hrali sme slabo. Bohužiaľ, takto sa nevyťazí. Jo, boli sme pripravení na to, že z Dunajska sem dojde zabezpečené obrany a budeme teda doplných. Možno prvý 20 minút odpovedalo tomu, čo sme si predstavovali. Potom neskorej došlo k vylúčeniu Mareka Janečku, čo nám trošku skomplikovalo plány, ale myslím si, že dokonca sme snažili o to, aby sme ten zápas aj v desiatich nie že dokázali dohrať do remízy, ale do víťazného konca, lebo pre nás remíza je ako strata. Je na to veľmi ľúto, že sa na to nepodarilo. Sme z toho sklamaní. Ja som strašne veril, keď sme dali gól, že to môžeme ešte zlomiť a aj tá šanca prišla a to už bolo asi trošku smolné, že som ho trafil do noha. Takže sme ten zápas prehrali, mohli sme ho vyhrať. Aj predtým Dunajska tam mala nejaké 2-3 šance, z ktorých nás mohla potrestať. Sice bohužiaľ pre nás došlo to až v závere zápasu, v nejakej 83. alebo 4. Sme dostali gól na 2-1, možno po našej chybe. Boli o góloch, bohužiaľ Dunajska ich dalo odbavia o jeden viacej ako my a vyhralo. Samozrejme, že sme si to neprestávali, do každého zápasu ideme zvýťaziť. Do tohto dole zápasu sme chceli 6 bodov, ale ja verím tomu, to musí stále a teraz každý sa možno bude pýtať, že koľko dostaneme na Slovanu a neviem čo, ale máme na to týždeň, aby sme sa nejako dali dokopy a prečo, keď sme bohužiaľ tie body strátili, tak musíme ich kde získať a budeme sa to pokúšať už najbližší zápas, ale musíme dať do toho ešte viac, všetci do výhry. Ja som do Trnavy vlastne prišiel aj útočník, bohužiaľ sa to pre mňa vykrúzlo tak, že som nakoniec až na ľavom obrancovi, poviem rovinu pre mňa a som rád, že vôbec že hrám, je mi to jedno na akom poste, ale som rád za trénerovi za šancu, že ma dal na hrod a povedal som to iba neokrojne odhovorom. Tie emócie vyplynuli z toho, že tá hra nám asi vešla a ja osobne, ale všetci sme veľmi chceli a proste tie emócie vyšli na povrch a samozrejme bolo tam veľa diskusí s rozhodcom, čo by asi nemalo byť, ale jednoducho ja osobne som to nevedel udržať sebe nejako a možno to bolo zbytočné a ubudali nám tým síly, ale jednoducho nevedel som to už nejako udržať sebe.